Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj poslucháči a poslucháčky a diváctvo a poslucháčstvo. Politikár je tu opäť na aktualitách a mojimi mimoriednými hostiami, ktorí budú hodnotiť aktuálnu politickú situáciu a všetky zmeny, ktoré si pre nás vláda pripravila v uplynulom týždni, je vyštudovaný politológ a stand-up komik Matej Adami. Ahoj dúfam, že aj vytlieskate. A vedľa neho stand-up komik uh, Samotrnka. Ďakujem. <laughs> uh, no, ale tak prejdeme k veci, lebo dneska máme trošku menej času. Však, sámko. Áno. Trošku menej času, ako sa rátalo. Uh, takže prejdeme rovno k prvej téme. Vláda oznámila, že budeme konsolidovať. A teda dnes DPH sa z našich pôvodných 20% nezdvihne ani na 21%, ale rovno na 23%. Zostávajú tam knihy čo zdôraznil pán Kamenický, lebo to je doména, nakupujú to najmä teda st bohačí ľudia, chcel som povedať starší, ale to som myslela na seba. Takže, takže tak, ale že bohačí ľudia. Ako veľmi bohatí ste sa cítili po tejto informácii? Čo mne to prišlo, akože to dáva zmysel, že to táto vláda dáva, lebo tak Huliak si to ani nevšimne. Taký kufa už má Bibliu dávno kúpenú, on má Bibliu vlastne ja kúpenú, treba, on už má vlastne. Bibliu kúpenú tak dávno, že tam ešte ani nemá nový zákon. No a Fico čo číta? No, my sme dúfali, že o, väzenský poriadok, ale on čítal asi ako chutí moc, alebo drak sa vracia, alebo niečo také. A, čiže... Ja, ja už len čakám, že niekto napíše. Vtedy si kúpim knižku, o, keď vydajú, o, kto chytá prasce v žite. Zatiaľ oprašíme Čenkové deti. <laughs> Ďakujem za to. To bolo veľa vtipov na, na jednej kope. Chcel som to mať z krku, teraz ideš ty. <tík> tak on je, je, literát. Fo... to, Prepačte, Keď to nemáš som... vymyslené, nechaj ma si, Začala si fúčať. <tík> Niekde sa ti povedal. bo chcel som povedať, že akože milovník literatúry inteligentne, ale môj mozog ešte tam nie je. Mňa fascinuje, že zrovna z tohto sa stala tá najväčšia téma. A iba kvôli jednej hlúpej vete. Jo, vieme, že kamenický a kultúra, však vidíš ako kresli. To nejde dohromady. Ale že kvôli... Najlepšie na tom je, že, že keď si prečítaš jo, prakticky hociaký web, tak je tam 5 článkov o DPH a 30 článkov o knihách. Ako keby na tom padal ten svet. Tak zase... Akože na učebnice by sa mala, myslím si, že znižiť. Áno, len akože nerobia tvoje vzdelanie iba učebnice. Víš, ja ja že... by som chcel vedieť, že ktoré knihy sú dlhodobo najčítanejšie, lebo podľa mňa to není, že história Veľkej Moravy, alebo niečo, čo ti naozaj niečo dá. Je to shit. Je to jediné, čo stane, že v tom lepšom prípade Dominik dám bude písať iba raz za rok. Ale nemení sa nič na tom, že, že uč, učebnice, daj na učebnice, pôjde dole a uh, všetky, tie, všetky, tie, knihy, ktoré akože teraz o ne máme prísť, sú brak. Je, je tak tam. ale zase Dominik dá je veľká škola detektívky. <laughs> je, je, tam, fikcia. <laughs> ja, som, taka... som ho nikdy nič nečítala. To si ani nehovor. Ja som čítala Kariku. Tieho mafiánske veci. <laughs> A to je veľká škola spisovateľstva o mafii. No. Tak raz, keď Môže byť aj vy účebnica lásky. Teraz, keď Ondro Nie, lebo... Kandrač vydá autobiografiu, tak si ju asi nekúpim. Kto? Kto? Kandrač. Kandrač? O. No tak. Okay. Budem musieť výrazne zvážovať, či mi to stojí za tie, za tie peniaze. Ale tak akože ono to by ma, ak by toto tak zostalo, tak ono to bude mať veľký vplyv na ten, na ten trh, vieš, a práve nie tieto primárne akože tieto najpredávanejšie tituly, tá komerčná sféra tých kníh, ale doplatia na to práve tie tituly, ktoré sú takou akože vážnejšou literatúrou a hod, akože hodnoť nechce... Ty si nekupuje prakticky nikto už teraz. Nie? Ale keď bude drahšie, keď bude ešte drahšie, tak už si nebude kúpať nikto, vieš. Za to, že nemáte aj v Malacka hard forum, nemusíš, nemusíš sa vyjadrovať takto negatívne. Nemusíš o, nás tu okiadzať. O niž knižnom trhu. Ja si myslím, že to percento pôjde dole, lebo však už aj pán prezident čítal knihu. Neviem, či ho nemal naopak náhodou, ale aj keby nie, tak už má minimálne fotku. <laughs> Takže je, je, to, je, to, späť v hre. A napríklad čo také komiksy? Lebo však to sú tiež knihy, tiež no. sa to vydáva, vieš, a to bude pod, vieš, tam akože Môžeš si platiť viac za Supermana, či čo to čítaš. to Kabo Živčak číta. Ka Živčak. No. A ty už nečítaš komiksy? Už veľmi nie. A máš doma komiksy? Mám, dosť. No. Mám takú polič v, v rámci tej police mám vydelené oddelenie komiksu. To čaká na moje deti. <súr> ty naozaj nechceš, aby ťa mali radi? Prečo? Tam sú kvalitné o, tituly. Čo ti budem vysvetľovať? Počkaj, máte teraz zo svojho piedestalu intelektuality <laughs> <laughs> sa na nás na obidvoch pozerať. Pozera. Nech si každý, čo čo chce. Ale nech si, nech si to to zaplatí. Nech za to zaplatí. Ona podľa mňa to... Buď sa to vráti na tých 10, alebo to bude zdaňované tak ako všetko, tredne, že tak ako všetko, ale možno sa nájde nejaký kompromis, že to dajú napríklad na 15, ale neviem koľko. Alebo do toho vstúpi Andrej Danko opäť ako spasiteľ národného a na národné tituly budeš mať poukažky, jak na tie dovolenky na Slovensku. Ja dúfam, že budú mať aspoň takú peknú grafiku ako Nové pasy, lebo inak z tým nepôjdem nikam. Som sa hámbil, kev... <laughs> není tam zástava pasy. a lovnický štít. Áno, to vôbec? ti ušlo pod radarom? Ušlo mi to úplne pod radarom. Tam nejaký tam je také z fotobanky. Aha, a Matúš Šutajštok povedal, že je super, že môžeš teraz kus Slovenska nosiť pri svojom srdiečku, keď si dáš pas do, do vnútorného vrecka, tak máš kusok Slovenska tu. A ja o, preto... To je zvonka? Na Čo? tom pase? Nie, nie, vnútri, ale nosíš to pri svojom srdiečku. Je aha, podstatné. Aha. Takže preto ja nosím fotku Matúša tak na zadnom vrecku nohavic. Aby vedel, kde je jeho miesto. <laughs> Není to pri mojom srdci. Ale k tej konsolidácii to hlavné, čo chcem povedať, je, že... Pamätáte sa na Ludovita Odora? Sa teším, že toto všetko bolo doteraz iba také vedľajšie. Ten... <laughs> Odor... No isté, že však to máte povedal, že to je vedľajšie Odor... knihami, zostúpil ako boh s jedným obočím dole, aby nás spasil. Všetci hovorili, že nemôžeme mať takúto vládu celý čas. Nebolo by to super, keby nás riadili odborníci celý čas. Pamätáte si na jeho Lego Áno. Čo tam bolo? Zvýšenie DPH, DPH, dane na sladené nápoje, zrušenie rodičovského dôchodku. Skoro všetko tam je. A keby, keby to presadzoval on, ja by som chcel vedieť, že čo by dnes tý, že á, oni si zvýšili platy, ktoré mimochodom boli zmrazené roky. Ako si môžu zvýšovať platy v čase, keď, keď všetci budú platiť viac? Čo by hovorili, keby to presadzoval Odor? Keby povedal, že teraz je čas... Uťahnúť uh, si opasky, čo bym chodom robím rád. Akože ešte podľa čo mňa tie platy a... sú taká prestrelená populistická téma. No sú. Lebo to je akože plúvanec do mora, hej, v rámci celého ja, štátneho ja, si ja to nesom na to, aby som obhajoval Ficovú vládu. Len vravím, že prakticky... Ale veď môžeš sa chopiť tejto úlohy. <laughs> prakticky všetko, čo tam je, uh, bolo v tých, Lego kociek bolo skoro 100. Všetky, prakticky všetky tie opatrenia tam sú. A plus ešte je tam ďalšie, kde vedie sa zvýšenie cien dialničných známok. Ako dobre boli tam menšie čísla, tuším, že tie dialničné známky od navrhovala zvýšiť o 20%, tá DPAčka mala by o 2%, ale principiálne si kamenický s Ficom a ľuďmi, ktorí ako Taraba vyzerajú, že sa tomu rozumejú, tak si ich takto pekne povyťahovali a, a dali to dokopy. Takže, áno, ale inak tým pádom prepečte. Konečne máme vnúkou. normálnu pravicovú vládu. <laughs> <laughs> ale keď oni sú sociálni demokrati. <laughs> áno. Dobre. Ja. Tvor, ja Tvrdia tam. Súhlasím s Mateom, že ľudia sa rozčúl vždycky, proste sa naštvú, keď majú platiť viacej, ale raz keď štát je v prdeli, tak proste treba tie peniaze od niekoho zobrať. DPH je najjednoduchší spôsob. Jasné, všetko sa bude zdražovať, jasné, pocítime to. Ale veď nemali sme voliť píčiny No. 25 percent, to, že sa tu volí pravidelne Fico, dobre, asi proste, mm, máme spomienkový optimizmus ja na, na časti červených kravat, A. ale to, že 25 ľudí tu zvolí Matoviča, Boha Krista, no tak vidíte. Ja som vás už prosila, pán Trnka, aby ste tu nepoužívali hrubé výrazy. <sík> čo som povedal? Prečo to po mne opakuješ? teraz som to povedala ja. Ca, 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 ca. Ja Je sa re, do tejto pásení Keď môžeš, blakať. ty, môžem aj ja. <laughs> ty, počkaj, počkaj ty, počkaj. No, dobré, ale nenechaj sa odviezť od témy. Ja no, mimochodom, nepovedal si dobre, že oni sa označujú za sociálnu demokraciu. Tibor Gašpa povedal, že oni sú národno-konzervatívna strana. Tam teraz sú oni už dávno... Iné podľa mňa by si mohli vo vnútri ujasniť, že kde teda vlastne sú. Lebo Robert Fico stále rozpráva o tom, že je sociálny demokrat. A je hlas to možno o tom, že je myslí, sociálny ale... demokrat. Ale zvyšok strany už akože má iný názor, možno. No tak Tibor Gašpar, ktorý je tam teraz veľká postava, čo podľa mňa vďačí tomu iba za to, že Fico jeden deň poslal k Barberovi, tak teraz je, zrazu je tam hlavný ideológ strany a on vraví, že oni už sa posunuli ďalej. Takže oni sú národno-konzervatívna strana a tak ich treba brať. No. Kde sa vzal ten Gašparinák? Akože to tak náhle, náhle tam nadobudol to významný, významný... Už dávno pozícia. bol významná pozícia. Smer len predtým, akože bol policajný prezident, tak to nebola až taká významná pozícia. Aha. Ale potom, keď sa začali predsa rie riešiť tie kauzičky, ale bol to akože... No, niektorí by povedali, že to bol ich človek vždy. Okay. Vieš, a potom keď sa začal riešiť tie kauzy a tie stíhania a tak, tak veď aj pána Gašpera sa to týkalo, už sa ho to netýka, pokiaľ mám správne informácie, tak, tak už je, vieš, vstúpil do politiky, stal sa poslancom, stal sa podpredsedom Národnej rady. No. Typická kariéra politika. Nie? No, áno. Pozná ho pár ľudí, posledný poslanci Smeru, sa dostali do parlamentu, mali niekoľko, 2000 hlasov, 3000 a, a sú tam. Nikto Mati, nevie, ako sa volajú ani čo tam robia, ale na tej kandidátskej, takže on musel vedieť, že má obrovskú šancu. Mati, ty si narušil naše jednotné sedenie. Ja viem, to som robil ešte pred natáčaním, ale páči sa mi, že na to upozorňuješ, ako na samové meškanie, o čom ľudia vôbec nevedia. Ale poďme to ešte prebrať trocha. <laughs> čo tvoje krátke nohy, kurva? Jej, pardon. <laughs> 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 niekto má niekto dneska krátku zápalnú no šnuru? <laughs> Kedy nemám. <Ja> z... <laughs> <laughs> Veď ešte dlho som ťa nevidela, lebo akože ešte musím povedať, že skoro si nás opustil. Skoro si nás opustil. Áno, vlastne ťa mne. Lebo nachávam. toto strašne ľudí zaujíma. Do... Poďme na ďalšiu tému. <laughs> <laughs> Nie však ešte tá konsolidácia. To už sme prebrali. Není to zlé, neprebrali. len je škoda, že ó, akože Odor to mal naratane tak, aby nebolo navšimné pre kamarátov. Ficot prihodil, aby mm -hmm. bolo z čoho. M, lebo tak funguje strana smer. E, poďme ďalej. Nie, neprebrali, lebo ja ti budem kontrovať, keby Aha. Si, si ma nechal dokončiť. Tuto. si príliš biela na takú gestikuláciu? Nie. <laughs> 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 Oké. <Okay. laughs> No, jo, ale... Mama. <laughs> Nie, ale Matovič predsa sa vrátil, Igor Matovič sa vrátil po mesiacoch odmlky a práve e, využilo hnutie Oľano túto konsolidáciu na to, že dáva do parlamentu, aby si ministri e, znižili platy. Poďme ďalej. prosím ťa. Poďme ďalej, ledve sme sa ich zbavili. Teraz proste vstane grov Drakula z Rakve na chvíľu, nech ide naspäť. Ty premosťuješ Na dôchodok. Ne, Nevšímajme si Matoviča Nech, keď už to nerobia vaše noviny a iné noviny, uh, robme to my prosím, a nerobia nestojí to ani, nerobia to ani ľudia, lebo iba jednou vetou oni vtedy, jeden z tých hlavných argumentov prečo bolo, že 200 eur na dieťa bola, aby sa zvyšila pôrodnosť. a, vôbec nie. Nie. a no hej, lebo ľudia si zistili, že sa im môže narodiť taký ako on tak si to potom, že vieš čo <laughs> do takéhoto sveta my máme dieť privádzať no, presne takže, toľko k nemu ale sa mi páči, že ako na konsolidáciu za dve celá neviem koľko miliardy ide znížením pár desiatok platov. No vedia toto, veď ono je to absurdné. Ale však to lebo furt to je... jeho téma platy, hen týchto pohľavarov. Ale preboha, raz, keď niekto je v exekutíve, tak nemôže dostávať menšie peniaze než primátor Bratislavy. Pričom nehovorím, že primátor Bratislava. Bratislavi bere veľa. Tým hovorím, že celý kabinet bere málo. To má byť zakotované k nejakému priemernému platu, alebo k, k volačomu a už sa, nech sa o tom nikto nerozpráva. Ani my. Poďme ďalej. Tak. No dobre, tak akože, ako poviete... Však si nám toho nasrala proste do WhatsAppu. Plnú rič, prosím te, čo robíš okolky? Máš tam lepšiu tému. Dolinkovať. Hej. Čo to je za krásna téma? No ja viem, že už si premostoval, takže môžeme prejsť k tomu, že pani ministerka e, zdravotníctva Zuzana Dolinková bola na výročí založené na transfúzne, transfúznej stanice a teda citovala z knihy, že krv je život. To bol ten citát. Ale tá kniha bola e, Drákula od, od Bram Stokera. Tak akože... A? Počkaj, ale ten, ten krásny setup bol, že tá Dolinková v tom prejave mala, že ako povedal írsky spisovateľ a Bram Stoker, krv je život. A o tom je aj vaša práca. Ja <laughs> to povedala ľuďom v drastusnej stanici. Proste, že vy nám pijete krv. Vy ste tu drákuli. A to bolo, to bolo, I think it's beautiful. No a naši kolegovia zoživé, ktoré tiež teda akože pod nami, pod Ringierom, tak si pozriem to, že zrejme jej to vytvorila umelá inteligencia, a, tento prejav. A ja si hovorím, že veď dobre, akože všetci si pomáhame nejakými chat, GPT, alebo nejakými Čo inými proste umelými ne? inteligenciami, ale to lebo ty si... Ja si kúpim si... knížku, ako bohatý človek. <laughs> lebo ty si dušovala starý, a ja ti rozumiem, ja som na tom veľmi podobne. A Tiež to nezvykajem využívať, ale mám kolegov, ktorí intenzívne ako, mám akože po, pokročiť mi hovoríš. Mm -hmm. Bože, on ma tu dneska šikanuje. Dobre. Tak som meškal, tak šup, šup. No ale ty, ty, ty že akože nemáš ako sa tu sťažovať. Ja sa nestiažujem. ty si to spôsobil, že teraz musíme ísť akože takto. Lebo Matej zase musí byť niekde inde a, a ja tiež potrebujem máš urobiť o... prácu. Uh, ty máš veľa práce. Nebudem ja, práca? práce. No, Mimo. ale, uh, že ju nikto z toho týmu <laughs> proste na toto neupozornil. Akože, keď už aj ona by nevedela, takže ju nikto na to neupozornil, že toto asi nebude úplne vhodný citát, pani ministerka. Uh, tam, t ten prejav zrejme, a ja dúfam, že ten prejav si nepripravovala sama pani Dolinková, lebo to bolo plitvanie časom ministerskej pracovničky. Uh, <laughs> za druhé, asi tam má na to človeka. Uh, možno niekoľko, cez niekoľko ľudí v ideálnom svete ide toto. Uh, na jaké úrovni vzdelania musia byť, uh, keď proste im toto je... Te, ne, že proste im nezasvieti. A to je vlastne ten brak, na ktorý ty chceš uveľovať DPH. To chceš, aby tohto bolo ešte viacej? Ja nechcem uvalovať DPH na nič, ja len hovorím, že na no, to je jedno, čo som to povedal. <laughs> Ale že nikomu ne, necinglo, že toto je že výborný, a, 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 nádherný fuck up. Krásne to bolo, krásne to bolo krásna tá ambícia zaštitiť sa írským spisovateľom Bramom Stokerom pri triviálnom citáte krhuje život. Celé je to krásne. To keby niekto chcel napísať do seriálu, tak ho s tým vyhode, že to, by, sa nestalo. Ja by zaujímalo, na akú sú na výroči transvúznej stanice kamery. To ona, ona Alebo do Však a tak ona ako ministerka zdravotníctva nech tam je, nech povie pár teplých slov a ide preč, presne tak, ako to ministri robia. Na čo to ešte musí byť na kamere? Mi, ministri tejto to... vlády by, by si mali uvedomiť, že ich slova sa natáčajú. Podľa mňa oni ako keby na to zavodali často, že uh, niekam prídu, môžu si povedať, čo chcieť a... Uh, ne, ne, Ono sa to zachová. A zjavne s tým ako keby... A na čo sú tam kamery? A nebolo to nejaké storkové je, že to niekto natáčal iba tak? No, no lebo mne sa zdá, že som to videl, videla Aha. na, na stojáto. Ja ona, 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 ona si točí všetko. Ah, Však, tak späť. Ona sa točí aj jak v limuzine, ktorá stojí, telefonuje, <laughs> tuším pre, premiérovi, že či netreba pomôcť s tými Nie, povodňami. Nie, ministrovi zdravotníctva... Počkaj, ona volá sebe? Ministrovi zdravotníctva v Čechách. Je v Čechách? Ja pomôcť, Pri tých povodňach. Áno. Ale to chcela ukázať, ak dobre bolo. Je to ako keď Alebo sa pozeral kostým. z vrtulníka a ja pôvodne, že nepotrebujete pomôcť. <laughs> Jak ty vieš, že to bol nový kostým? Teraz som sa prezradil. Oh, oh, oh. Čo presne som sa mm. prezradil? Affair, affair, affair. Dobre. <laughs> <laughs> Dobre, uh, posúvime sa ďalej. Odvolali nám podpredsedu parlamentu Michala mm -hmm. Šimečku. Dokonca Matoš Šutaj Eštok sa v nejakom mieste preriekol, že je to kvôli organizovaní protestov, ktoré organizoval... To je, to je taký zaujímavý moment, nie? Taký v politike. Tam je... A demokracii, ktorú sa tvárime, že máme. Že to hovorí zrovna u Šutaj Eštok. Ficovým jediným účelom bolo, aby... Šimečka bol slabý a by mu troška odstrihol gule a jediné, čo som podaril, že to spravil eštokovi, lebo zase sa ako poslušné ovečky pridali a sa mi páči ten, ten že my ho nemusíme odvolať, čak on môže odísť sám. <laughs> to bolo krásne, že... Mal by ho sám. Sa... On, on, on by mal odstúpiť, lebo aj iní ľudia sa volajú Šimečka. <laughs> na čele s jeho mŕtvým dedom. <laughs> Ktorý s to nadáciou nič nemá. No. myslím, že, že, jediný, koho Fico nespomenul v tom celom, bola Šimečková štvoročná dcera. Ale ja sa nebojím, A tam bola že na nebojde No za tu, platí, zdravot, platí zdravotku štát. No, no neverite ne. To je z našich daní. Tvoj. Presne. Či ako? Či ako to? No, tá debata ale tak prebiehala takým zaujímavým spôsobom, PSK medzi tým akože teda zverejnilo zverejnilo zoznam dotácií, ktoré čerpali aktuálni príslušníci koalície, boli tam zaujímavé čísla, akože mňa riešili sme to už minule, ale teraz v kontexte toho odvolania, akože sa na to asi opýtam vás, ja som sa dostala do také situácie, že som sa na tlačovke teda pokúšala pýtať, hoci teda pán Danko neodpovedá aktualitám ani mne, mne ak sa akože konkrétne, že vôbec. <laughs> <laughs> Zajme ani aktualitám, ale... Teda máš právo. Nemám vediť. právo. Nemám právo. A nemám, nemám nič proste ja. A, tak... A... Som sa snažila tak, akože opýtať aspoň keď odchádzal z tých dverí, že teda aký je rozdiel medzi tým, keď dostane dotacie manželka uh, Michala Šimečku a keď dostane uh, brat pána Kufu, takzvaný uh -huh. kniaz, uh, tak akože keď dostane on pol milióna napríklad uh -huh. a pán Hulik mi povedal, že on sa, ne, ne, sa netočil uh, v podprsenke okolo tyče. <laughs> no si podprsenku je ten problém. On sa netočil, to znamená, že sa nenatáčal v tej podprsenke. Hej, že to o tom vedia len ministranti. Áno. Dobre, uvažujem? Aspoň niečo sa netočí v tejto koalícii. Výborne. No, ani tá plocha zeme evidentne. Mne sa strašne páči, že Fico, ktorého platíme už od roku 2008. 6? 6 bol prvýkrát premiér. 6 až 10. Že tento človek, ktorý vlastne v živote nežil, ne, nežil z, akože z nejakého iného platu, ako zo štátneho, niekomu vyčíta, že je prisatý na štát. <hým> v, a že dostával peniaze rádovo, akože v, v šúšňoch, keď si to porovnáme s tým, čo dostávali ľudia okolo, okolo smeru. Všelijakí muňkovia, becikovia a tak ďalej. Akože to čo, to, čo, sa podarilo tomu Ficovi rozohrať vlastne celej tej koalície okolo toho Šimečku, tak to naozaj, akože z hen takého hovna upliesť, hen tak dlhý bič, to je naozaj, to si vyžaduje isté majstrovstvo v liati kýblov, to je dlhoročná prax, je to postavené celé na, že na vode, že tá nadácia, čo sa volá jak jeho dedo, oni brali peniaze, čiže to Šimečka je na vine. Jak? jak, ale normálne, ale fakt to rezonuje v tých ľuďoch. Tak, že aj teraz... ten Šimečka je, na, že kradnú všetci a ten Šimečka teraz, teraz najviac. zvlášť. To je úplne najviac. A, uh, vieš čo, ale ja sa zahrám trošku na diablohu od advokáta, lebo ono sa veľa, veľa, sa hovorí o tom, že v tých komisiách, tých jednotlivých fondoch, že keď nie si akože pri moci, tak nemáš úplne akože rozhodovacie právo na tie financie. A to nehovorím, že toto je ten prí, prípad. Keďže Šimečka nikdy nebol pri moci. Nebol pri moci, ale v podstate veď akože to PSK má nejakú štruktúru, proste, veď sú tam ľudia, ktorí akože napríklad Zora Jaurova, veď to s filmovým fondom proste čerpala dotácie a tak, akože aj tam myslím, že bola v nejakej dobe proste v nejakej porote alebo niečo. A že, že... že na jednej strane áno, ale na druhej strane, veď tam vieme, že v tých fondoch akože bo sa všetci poznajú. Vieš, aj tí žiadatelia, alebo tá kultúra u nás akože není nekonečný potok, vieš, nekonečné more, nekonečný potok nebol úplne Cepa, dobrý. Čítal som, teraz neviem, v tom denníku vetu, že nezávislá kultúra je absolútne závislá na štátnych grantoch. Áno, <laughs> keď to máš ano, takto je. nastavené, tak uh, smola. S výnimkou teda nás, lebo nás platia priamo ľudia ako komikov. Áno. To je, ale to, to, to často hlavne takí ľudia, ak zmene štátu a podobne, takí ten kinder libertariani uh, hovorí, že aká nezávislá kultúra, ináč že tu bola aj krajcerová otázka, keď už mm -hmm. akože došlo, došlo za ním združenie nezávislej kultúry, že jaká ste vy nezávislá kultúra, keď chcete peniaze od štátu. A možno presnejší výraz by bola nezriadovaná kultúra. To je presnejší, mm -hmm. presnejší názov. Že to není z hora, ale že ty dole si niečo urobíš a potom si na to vypítaš peniaze, lebo dáva zmysel mm -hmm. pre kultúru aj pre komunitu, v ktorej pôsobíš. A hlavne ono je to, jak potom, že ta komercia sa uživí. Vieš? Akože tie komer komerčné akcie, čo ste aj vy, lebo veď, vy ste získoví. Čakaj, ale a aj ja hovorím, dostáva ne... peniaze, čo je jo, super. to by som ale povedal, že ten level je trošku inde. <laughs> Nemyslím tým, že tiež komerčné, ale tiež dostáva peniaze. Niekým... Ano. Mm, dostava? Mhm. Ale podľa mňa v menšom, menšom množstve nie. Iné dostava. som počul, ale nebudem Neviem, sa v to tom to ďalej rýpať. Ďakujem poči. ti, pozriem sa na to. Uh, tak, uh, tak vlastne vieš, že akože to je tak isté ako s tou krásnou literatúrou, hoj napríklad alebo literatúrou faktu, alebo proste reportážná literatúra a všetky tieto odvetvia, ktoré ty potrebuješ zadotovať a väčšinou sa dotujú aj v rámci tých uh, vydavateľstiev aspoň čo ja mám informácie, tak sa dotujú práve z tých komerčne veľk, veľ, veľmi úspešných titulov do istej miery, lebo to tvorí zisk a ty to potom môžeš akože investovať do nejakej oh, knihe o chráme Svetej Alžbety Vieš, napríklad, ale to je veľmi hey. dôležitá kniha, ale no není to, že ne, ne, kúpia si to Fanchmechry, nekúpia si uh, tú knihu proste úplne, že random hoci kto. Jedno, mimochodom, Víš. tá daň sa vzťahuje na e-knihy? Či iba na... Na e-knihy na e sa vzťahuje daň z transakcie. <laughs> Inak toto sme tam neprebežili v tej konsolidácii, že to môže mať tiež celkom zaujímavý dopad, lebo hoci sa teda akože nemusí týkať akože fyzických osôb, ale ona sa týkať fyzických osôb reálne bude. No to považujem za najväčšiu púčacinu na tom celom. A tak máme to len my, Maďarsko a Latinska niektoré krajiny Latinskej Ameriky. No tak... To opäť sme raz dobre spoločnosti. Tak môžeme... Politika na 8 svetových strán. Tak môžeme si zotvoriť účty do Čiech napríklad. Alebo a prehlásiť. Ináč, a ty si povedal, že, no. že to bola Ficová politická hra. Možno, ale na druhej strane, keď si zoberieš, že koho všetkého tam vymenoval, tak môže to byť aj o tom, že jednoducho on tomu Šimečkovi závidí blízku rodinu. Vieš, ja som počal, myslím, že to rozoberali práve Šoltej s v Smrť kaviarní, že, že skôr to vyzerá tak, že ten smer, uh, že aj v rámci tej argumentácii, že, ko, že jaké on mal výhody z toho, z jakej rodiny a podobne, že ono to skôr reálne vyzerá, že oni mu, oni mu proste naozaj závidia, že on je akože z intelektuálnej rodiny intelektuál, vyštudoval oxford, že, Hej. že je a tým... A tak potom, keď si, jasné, že keď si to porovnáš, tak musíš sa cítiť zle. Fico je taký sám, že si chce udržať Danka. Už, už keď takto... jak mi smutno prišlo. <laughs> Poplačeš oh, si? Nie, ja. Počkaj, nemáme, tu mali by sme to... No, píšem preto si, je, robím si mentálnu poznámku na budúce sem dojel som doň sem servitky, aby sme si vedeli, keď tak utriete uslúdnenú. No. To nebol tak dobrý vtip, aby si ho musela dokončiť. Nie, preto, nie, ale... To preto preto ja nebolo na Mergo Nakým zvráteným spôsobom dokážem pochopiť aj zmenu trestných zákonov a podobne, lebo to sú jediní ľudia, ktorých Fico má. On nikoho iného v živote nemá, má vždy nejakú brunetku a, a potom pár pár ľudí, ktorí to s ním ťahajú už roky, roky a to je celý jeho svet. Ale pot toto by som ocenila. Napríklad ja zase na, na Robertovi Ficovi, že má proste ten, vieš, že to vidíš, že keby, niečo, toto keby na sa mi páči. trestné stíhanie a zároveň si jeho brunetka, že on ťa proste z tej basy dostane. Nie, nie, skôr, že má nie? ten svoj typ, vieš, že, že to je taký, že to... Takže konzistentný, hej? Konzistent, vieš, áno, taká konzistentnosť. V ženách brunety, v kamarátoch slabúčké hryskanie. <laughs> Takže ono to dáva na nejakom, na nejakej mafiánskej úrovni to dáva zmysel, že toto moja familia. A keď môžem, tak sa o ňu postaram. A, a to je to, čo robí, pretože nikoho iného fakt nemá. Mali sme tu aj protesty v kultúre, keď sme pri tom všetkom tom, čo sa dialo. A nejako to úplne, akože v sa bola tá účasť akože veľmi slušná, ale, ale slušná. Nehovorím, Mohlo že veľko lepa. Hej, hej. Ale veď bolo do nejakých... 3500 alebo tak. Len tak málo? No. Hm. Ja som to pokrývala online, čiže, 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 ja som nevidela úplne tej počty. Mne to prišlo, že tam je dosť veľa ľudí. Som tá, ja nebo, takže... Nebolo to vraj až tak veľa, že... No, že veľmi a... veľa to nenarobil, nenamutilo tej vody po tom Slovensku, že na to, že to mali byť celoslovenské protesty, tak akože v Košici, a Košice nás podržali, tam no, bolo cez tam ľudí ne, na proteste. Ne, teraz neviem, že či od nich to vyšlo, že to nespájať s politikou, alebo čo až vždycky hrozne dobre funguje, keď proste nejaká, jo, keď sa tá občianská grupa, ktorá ide protestovať, spojí s nejakou politickou stranou. No potom už nie si apolitický, vieš, ale, akože to sa nedá ale tak už úplne protest robiť. protest samotný je politická aktivita. No. Prečo si, prečo naozaj, ide mi o čo? Aby som vyvinul tlak, nie, na, ve, na to vedenie štátu, tak prečo, prečo odmietať ako keby najmocnejšieho partnera v tomto, a to politickú stranu, ktorá už má štruktúry na to, aby oslovila čo najväčší počet ľudí. Vedieť o spoločnú vec. tie požiadavky by mohli byť trocha iné. A jaké, čo pýtali? No, že kompletne vy, vy, vymeniť vedenie ministerstva. <laughs> Čakajú čo? Že Šimkoviča sa stretne s Macholom, tak nevykašľame sa na to? <laughs> Keď už to tie herci hovoria. No, ale tak to požiadav, je požiadavka na celú vládu. Vieš, že je na parlament, lebo že v parlamente vie No dobrá, odbovať, žijeme trocha vieš, v realite, keď sa Fico postaví za Šimkovičovou. Ale zase... Môžeš to môže rozmysleť, tak... ale... to z... rozmysleť. Ale zase sú to umelci, vieš, tak akože... Proste není potrebu na tú víziu. A ja toto nepochybnem. Ja úplne tomu rozumiem. Však... A ja tomu rozumiem len... No, ja som ke sa dneska obliekla v rámci... Akože, a čo optimizmu? majú žiadať, že aby Machala nebol taký zlý? To, akože to, to, Nie, veď, že, ako to, má, to je tam... požiadavka, áno, že mu niekto vyjada, že ne, ne, nebude už taký. <laughs> <laughs> ale... Nie, ale tak akože tam, tá požiadavka na to odstúpenie vedenia je zo strany toho sektora akože legitimná. Úplne. Vieš, okay. je to úplne legitimné. Tam skôr akože, že zlepšiť uh, postavenie akože toho rezortu a dlhodobé podfinancovanie, mm -hmm. čo je tiež legitimná požiadavka, no, tak, áno. len to aspoň trocha sme v reálnom svete. Akože áno, každý rezort, keď bude pýtať viac peňazí, je to legitimná požiadavka, otázka z jakého mešca. Uh, pre začiatok by túto podľa mňa postačilo, aby dali, dal machala ruky preč od veci, ktoré fungujú a už kurvil viac ten rezort. Čo sa ale nestane, pretože on to, čo musí najviac neznašať, je sloboda mysle a sloboda ducha, pretože on je človek dogmatický, a jednoducho sloboda myslenia je pre ňoho nepriateľ. Preto aj tie zákony vyzerajú tak, ako vyzerajú, pretože on jednoducho potrebuje, aby, aby sa niečo také, aby toho bolo čo najmenej. A keď už, tak neza štátne peniaze. A tam je ten najväčší rozpor podľa mňa. A už len to, že oni môžu ísť von pred divadlo a rečni tam za pultom, už toho musí tak nasrať, že im chce spraviť ešte horšie. A ja nehovorím, že to nemajú robiť. Jasné, keď sa chceš rozvať, ozvi sa. Na to žijeme v slobodnej spoločnosti. Ale tá reakcia bude ešte horšia. A inak akože taká perlička cez víkend bola v opere premiéra a ja som sa z rôznych tých, tých dopočula, že sa kvôli tomu akože bude snažiť sa dneska ešte urobiť peklo, lebo išlo o líšku Bystroušku od Slavy Daubnerovej, ktorú, ktorou som aj nachodila do školy a v živote mi nenapadlo, že z nej bude takáto hviezda mm -hmm. akože medzinárodného formátu. A nie, že by možná, nebola dobrá, ale... Ona len... toto rozpráva o tebe teraz no, ja som nemohol no, ja jesť to je v poriadku. Kto by to bol povedal, že bude raz robiť v aktualitách? Ja by že že milá, všetko len ako, že neboli sme ten istý odbor, čiže ja som úplne odpovedala. Nevyzerala, povala, čo... teba až taká schopná, že by to mala dokázať. Vob... Ježiši Kriste, vôbec práve, že nevedela som, že úplne. Prečo som nám nebolo... predádzuješ témy, ktoré nechceš, aby sme rozpracovali? <laughs> A k čomu sa chceš dostať teda? No chcem sa dostať k tomu, že ona teda os po posadila tú líšku by, stroušku, proste do toho, že lištička sa zalúbi do lištičky. Mm -hmm. že nie, <laughs> <laughs> no že teda SNS je z toho strašne pohoršená a ona sa tam, vraj, teda podľa mojich informácií sa tam na tej premiére neobra, neobrabila, neobjavila. Zase som mm, otrhnutý vokabulár. E, ani e, poverená generálna riaditeľka pani Čiapaková, čo je veľmi neštandardné. Kto prípade. sa tam nezjavil? Ďapáková pani generálna riaditeľka. Neprišla, riediteľka. hej? Mm -mm. Nechceš si dať že, oh, baterku, že aby ti to svietilo aspoň hodinu? Prezentačný režim. Teraz ti to ukážeme. Ako možno, že toto je tvoje cvičenie za deň, že... Inak? Raz za 5 minút. Dobre, nákor. <laughs> tak dobre, že mi to hovoríš. Budem sa... Skrátim si to ešte. Čo Ale iba ste... Ale ste to pre mňa mimoriadne, akože zapadnutej polohy. Lebo na stoličke to zase nemá, nemá taký efekt. No, ale, že tak to je tako, že pomerne neštandardné, že generálny, gen, generálne vedenie proste divadla sa nezúčastní premiéry, ani prvej, ani druhej. Štandardne je, že sa zúčastňuje prvej. Mm -hmm. Tá druhá akože není nevyhnutnosť, nie ale väčšinou akože slušnosť káže prísť na o, obe. Vieš čo, ja si myslím, že to je šalamúnsky ťah zo strany vedenia, od, strany, od pani Čapakovej, lebo keď jej bude Machala hovoriť, no videli ste to, videli ste, čo sa tam robí za prasačiny, tak ona že, nevidela, ja som to ešte som tam nebola, nestihla som, prepačte, hneď Myslíš, najbližšie, no potom k tomu zaujímavé stanovisko. Ale teda, že SNS kvôli tomu chce robiť nejaké, akože hopšup tralala? No to je jediné, čo oni robia. Na čele s Dankom. Takže čakáme. Čakáme. Kedy Danko na niečo nepindal? Ja už si ani nepamätám. A vieš prečo? Lebo on prakticky nemá čo robiť. nepindal. Veď to bolo nekonečne sa teším. Nemyslím v tejto... Ak v aktuálnom v tomto období. volebnom období. Už sme sa posunuli od imaginárnej ženy. <laughs> Myslím, že takto nejako nazval vtedy imagi, imagi, imaginárna žena z online sveta do, do reality súčasnosti, súčasných dní, súčasnej situácie, súčasného ospočtu. No nezažíva najlepšie obdobie. To, to si nehovorme. Andrejko? Andrej, no, no, no. Pošťastnejší -tú, tú, tú minulú vládu. Ja nie? si myslím, že on má nádherné obdobie. On nemá že, absolútne žiadnu zodpovednosť. Ale v minulom on je predseda parlamentu. No a to by chcel aj teraz mať. A nemá. On je len podpredseda parlamentu. No to však? On musí veľmi hnevať. No. Lebo ja ho zavolajú do Ruskej dúmy teraz? Iba pod predsedka. Musíš si kúpiť letenky. A inak no. pravda. Potom mňa, mňa nebudú brániť, <laughs> keď si to zaplatí. A pôjde tam ako na exkurziu do tej dumy, ako z nejakou verejnosťou no sa bol, pozriete? Tak už tam bolo. ne? No tak ale je to, sú miesta, kam sa rád vracieš. Pre mňa je to Florencia, pre Andreja možno Ruská duma. Ja to nespochybnem. Len no, potreboval by pokiaľ už nie predsedu parlamentu, tak aspoň nejakú, exekutívnu funkciu, lebo on trávi čas tým, že chodí po tlačovkách a diskusiách a osiera hlas. To je Ale čo málo chodí, málo tlačovkuje, veľmi málo tlačovkuje Andrej Danko. Hej. Mm-hmm. s ostatnými. No dobre, ale ostatní zase majú príliš veľa. Nepotrebuješ každý deň tlačovku. Ako kto? Ako kto? Taká saská by ti oponovala. Dobre, a meno, ale... meno ex-premiéra, ktorého nebudeme menovať, tak ten tiež čo deň to tlačovka. Hmm, ale po dlhšom čase sa toto udialo, návza, že bolo, bolo, bolo Veď dočke, bolo teraz to sa vrátil, si oddychol a prichádza s novými sílami, budú dve tlačovky denne. No. Nebude o niečo oh, na dnes od odmakané. To, bol... <laughs> <laughs> to bolo aspoň pol kalórie. Ja keby si to nastavilo na, na, raz za sekundu, tak to už potom je taký tyk, vieš, jak, jak notorik. Ako tie hodiny, kde sa bačka kýve chvost zozadu. Ty čínske? Dáš, všetko vyrábajú v Číne. A možno si, hej. No, je tam ešte niečo také, čo vás nejako vehementne zaujalo? Ja sa nepamätám. Už teraz som som to vyriešila inak. No, Drakulu sme prebrali, DPH sme prebrali, to sme prebrali. No, to sme pre... Podľa mňa akože stačí, ak sa máte, mi povedzte. Ešte, ešte. povodňová situácia. Ako zvládol štát povodne? Nie, to už sme riešili minulý týždeň. Áno? Áno. To už, bol, á, to už, je, to <suhý> už odplavila voda, hej? Je, to už odplavili, to už sú snehy, odplavená Dobre. voda už do výlevky sa vytieklo. Vy máte aké zážitky s povodňou? Ja som v Malackách. Vytrhané, sú, vytrhané stromy v okolí, akože v hude. Takže pomerne že veľké okay. a kompletné. Ne, nebol to pekný pohľad. Aj mi to tak slzíčka ukapla, keď som to bola dokumentovať. Nebol to iba dažď? Nie, boli to slzy. Hm. Ja mám rada stromy. Akože, nie, že by som ich chodila obímať, alebo tak, ale ja mám... To akože... môže dať ako titulok. Natalia Borková, dvoj ja mám rada stromy. Ale ja mám internet. naozaj akože rad, rada zeleň proste v meste. Ešte lepšie. <laughs> je to pre mňa dôležité. U nás na Zahory sa tiež niečo blívalo, ale bolo to veľmi ďaleko od môjho domu, takže... Takže ti bolo jedno. Normálne som chodil do obchodu všetko. Aj e, do Bratislavy som dokonca išiel. Mm, odvážny. Mm -hmm. mm. No ale tak... No ale ja si Myslím, že toto to by nás mohlo byť aj všetko, tentokrát, čo, ak sa máte dobre. Ak ešte niečo, nie, niečo, čo by ste ešte vy doplnili pre našich divákov, poslucháčov. Divačky, poslucháčky a diváctvo čas. a poslucháčov... Sme to friško zbehli, vidíš, to sme efektívni. Ja lebo si o... tu na mňa robíte tlaky celý čas. samozrejme. Hlavne ty. Tak lebo som meškal, tak nechcem, aby sa kvôli mne neskoro končilo. Presne Cítim tak. zodpovednosť. Vážený. Chcel by som sa prihovoriť vážení diváci, dávajte si na seba pozor. Obchádzajú nás choroby, takže si dávajte na seba pozor. Neviem, ak by ste to mali urobiť v praxi, ale keď budete cítiť, že ste chorí, tak sa liečte. Ďakujem za pozornosť. Teraz dáme hrať hymnu, či toto netreba? That's an interesting idea. No, ako to býva v tých show, že sa pustí hudba a ľudia sa začnú rozprávať medzi sebou, že ako to išlo, tak to by sme mohli robiť na pozadí hymny. Mm. <laughs> že ako nám to išlo, ti budem ukázať, ja, ja ti že to nechcem kaziť, ale keď hrá hymna, musíš povstať. A zvládneš to po tom cvičení? <laughs> Celými krátkými nohami? <laughs> ja nemám krátke <laughs> nohy, ja som len nízka. Možno ten z To není jedno s druhým? Nie. Ináč, no, že, že ty máš tak? normálne dlhé nohy. No, to... to... je to istá čo... korolácia <laughs> medzi tým. Je vás... Je vás... <laughs> vieš, keď legovému panačíkovi dáš dvojeno. Že... <laughs> On je len nízky, nohy má normálne. Možno keby si mal vyšší krk, tá dlhší, tak budeš troška vyššia. Toto mne otvára staré traumy. Neotváraj mi staré Žiadna traumy. trauma není stará. Čo, ty si raz zašpirovala na žirafu? Alebo... <laughs> <laughs> Nie, ale pokiaľ som počula, že Ježi, keby si mala dlhší krk, joj, to by inak vyzeralo. Keď pri tancovaní napríklad. Aha, možno preto je bolo ľúto, že padajú tie stromy, lebo ťa nemáš kde krmiť teraz. <sík> Ste idioti. Bože <Poža> môj. <sík> ah, áno, ale rada chodím do zoo ešte, okrem toho, musím povedať. Takže, no ale tak, aby sme vás to už týmto našim, akože bohapústým uh, tliachaním uh, nezaťažovali ďalej. Tak, my sa s vami lúčime, vidíme sa o týždeň a nie, že nie? On nebude meškať? On ja je som aj... aj o týždeň? Áno, si Aha. aj o týždeň s Majom. ja Hamon, to, ani vás, neodídem, aby som nemeškal. Budeš mi sa je, nosiť jesť. Fú, to nie, to nedám. Fináčne. Však nedostávaš tu gastrače. Mm, to malo. To malo. Uh, a teda vidíme sa o týždeň a teda ďakujeme vám za pozornosť. Všetci, čo ste nás dopozereli až sem do úplného konca, tak spravila som to áno. A stojím si za tým. A teda my sa... Poď aj ty, Matej. Bez hymny neurobím nič. No víte, bez hymny To je životné dobre. moto Andreja Danka. Oh, no dobre, výborne. Takže ďakujem vám. <laughs> Nemôže. No,